Ahojte, volám sa Ondrej Volker, mám YouTubeový kanál Ondrej Volker, rád by som sa k vám prihovoril ohľadom nadchádzajúceho druhého kola prezidentských volieb v roku 2024 a chcel by som sa prihovoriť najmä voličom strany Smer, Hlas, SNS a iných, ktorí z nejakých dôvodov, ktorým ja aj vlastne rozumiem, máte chuť voliť Petra Pellegriniho. A ja som presvedčený, že máte na to nejaký dôvod a som tiež presvedčený, že nie ste hlupáci a viete veľmi dobre, aký je ten dôvod a prečo to tak vlastne chcete. Jediné, čo vlastne sa chcem, je opýtať, či náhodou nemáte pocit, že ste celú dobu klamaní. Pretože ja mám momentálne z tej politickej situácie pocit, že tieto strany, ktoré som menoval, majú chuť alebo sú schopní čokoľvek urobiť a dokonca bezhranične sľúbiť tým voličom vlastne úplne čokoľvek, čo vedia, že u nich zafunguje. Ten jeden kandidát, o ktorom rozprávam, že on ako keby nie je úprimný, pred voľbami dokonale sľuboval, že on si nevie predstaviť, že by s Robertom Ficom tvoril jednu vládu. Hneď po voľbách okamžite vláda s Ficom. Ja si myslím, že celé je to proste na záchranu nejakých ľudí, ktorí sú v nejakých, nazvime to, sračkách. A myslím si, že aj tam majú kopec ľudí veľké, obrovské tony masla na hlave, jak sa hovorí. Jednoducho inak povedané, že majú nejaký prúšvih. O čo ide vlastne v tej voľbe toho prezidenta? Na Slovensku takmer o nič. Na Slovensku prezident má také dve hlavné právomoci a ani jedna z nich nie je vyhlásiť vojnu. To nesmie ani poslať nikam vojakov, to tiež nemôže. To navrhuje vláda, schvaľuje parlament. A proste ohľadom vojny sa nebáme, to sú hlúposti, čím vás strašia. A dve tie základné veci, ktoré môže prezident, je, že môže vrátiť zákon na opätovné prerokovanie. Pokiaľ sa ten zákon opätovne prerokuje a znova schváli takisto, tak už ten prezident to vlastne neovplyvní. Takže to by som možno dal aj bokom. A tá druhá, o ktoré im vlastne celé to divadielko a to zastrašovanie a to klamanie, hlavne vás, je v tom, že môže dávať amnestie. Amnestie. To je to, o čo im 100% ide. Aby mali kontrolu nad celým tým ústavným štátnym riadením toho štátu. Viete, lebo každý sa môže pomýliť, každý môže sklznúť niekam, každý môže mať nejaké zajačie úmysly a každý je ako človek tvor omylný, ako sa hovorí. Ako sa hovorí, kto je bez chyby, nech prvý hodí kameňom, pretože vlastne nikto nie je bez chyby. Všetci sme ľudia a robíme chyby, preto sme ľudia a nie sme stroje. A myslím si, že by nemalo byť celý ten štátny aparát od toho zákonodárstva cez výkonnú moc, políciu, prokuratúru a súdnictvo až po prezidenta jednofarebná. Že by tam mala byť nejaká nezávislosť, nejaká kontrola a nejaký taký orgán, ktorý by možno dozeral na to, že či to je naozaj tak, ako by to možno malo byť najlepšie pre ľudí. A preto si naozaj nemyslím, že by aj ten prezident už, keď vlastne on nemá žiadne na Slovensku právomoci, je reprezentatívnou funkciou v drvivej väčšine a nemá možnosť zatiahnuť Slovensko do vojny, ani nemá možnosť ovplyvniť vojnu na Ukrajine, ani riešiť nejakú etnickú, prisťahovaleckú, migračnú a ako im hovorím, utečeneckú otázku, ani nič vážne. Jediné, čo ten prezident vlastne môže, sú tie amnestie. Vlastne to najdôležitejšie, čo vlastne tie strany, ktoré som tu vymenoval, chcú tie amnestie pre tých svojich, ktorí tam už čakajú a dúfajú, že sa to podarí. Preto zaplatili nenormálne prachy na kampaň. Fejkujú to celé. Zaplatili najdrahších influencerov na Slovensku. Neviem, koľko muselo stať trojica Rytmus, Plačková a Lagič, ale to muselo stať brutálne prachy. Attila Vek, jak sa tá volá, tá pomílená Cibulková. No proste, to muselo stať obrovské prachy. Už to zachádza do takých hnusných a zákerných sfér, ako sú vytváranie falošných webov. Oni si z vás, dámy a páni, oni si z vás robia hlupákov.
Ja si nemyslím, že ste hlupáci. Ja si myslím, že to máte dobre premyslené a viete, čoho sa bojíte a na to oni veľmi dobre vedia reagovať. A keď už aj teda nie sme fanúšikmi toho druhého spektra, podľa mňa o mnoho viac demokratického a správnejšieho pre Slovensko, ale môžeme mať názory politické, aké chceme, každý má iné. Len prosím, myslíte na to, že či je naozaj správne, aby to celé bolo jednofarebné. Či by tam predsa len na konci nemalo byť aspoň taký, možno aj keď často symbolický, taká nejaká kontrolka, že nemáte to celé vo svojich rukách a nemôžete si tu robiť úplne všetko, čo chcete, lebo ja verím, že aj vy máte niečo, čo sa vám na tých ľuďoch nepáči a čo si myslíte, že nie je správne. Tak možno zvážte to. Zvážte to, či to naozaj má byť na dlhých 5 rokov jednofarebná banda. Či by tam predsa len, a možno aj do budúcna, možno to teraz tak nevyzerá, a či do budúcna tam nemá byť taká jedna kontrolka, že halo, toto nie. Lebo ten prezident, aj keď s ním, ja viem, že mnohí z nich nesympatizujete a je vám a vadí vám a tamto, a dobre, ja tomu rozumiem, ja to chápem. Ale či to naozaj má byť všetko v jednej ruke a môžu si tu robiť naozaj čo chcú s nami? Keď vtáčka lapali, pekne mu spievali, pretože vidíme, že oni sú schopní tých klamstiev. Neviem, ako sa tá volá tá pani Beňová v tú volebnú noc, keď sa jej tí novinári opýtali, že a vy si myslíte, že pán Pellegrini by bol schopný s vami do vlády? A ona, že no a jasné, že to bolo všetko dopredu dohodnuté. Jasné, že to tak bolo. Ja som si to myslel. Ja som bol o tom presvedčený. Ja som mal aj video, kde to hovorím, že to tak určite bude a stavil som sa s mojím kamarátom o tom, že to tak je. Oni to už aj bez toho prezidenta majú celé akože pod palcom. Ten prezident tam veľa nenarobí. A vidíme to dneska, akože oni strašne tu dlhé roky a tá Čaputová, hento a po americká a neviem čo. Ale vo finále ona im nejako neprekáža. Jediné, čo im neurobí tá služba tých amnestií. O to tam ide. Ten prezident na Slovensku nemá nejakú veľkú právomoc. Zvážte to. Iba to zvážte, že či to naozaj tak chcete, aby to tak bolo. Ja osobne to tak nechcem. Aj keby som možno ja bol ako keby volič tých strán, tak možno by som mal v hlave také, že nestalo sa už niekedy, že niečo povedali a potom to bolo inak? Čo keď to po tých prezidentských voľbách rozbehnú naplno a všetko, čo doteraz slúbili a nasľubovali, je vlastne lož a blbosť. A idú si proste svoje nejaké veci. Možno by sme nad tým mohli tak jemnúčko sa zamyslieť. No to je všetko, o čom som vás chcel poprosiť. Mier so všetkými. Prosím, nehádajme sa v rodinách, nerobme rozvraty. Každý má nejaký svoj názor. Jeden fandí Manchesteru, jeden fandí Barcelone a v Amerike chodia ľudia na štadión, fandia dvom tímom, sedia vedľa seba a dokážu medzi sebou fungovať. Fungujme aj my. Neviem, či to bol dobrý príklad. A to je jedno. Ja aj tak verím, že to dobro a tá láska nakoniec zvíťazí nad tou falošnosťou, zákernosťou, zlom a neprávosťou.